Prežil som 100 dní v dračom svete na Minecraft Hardcore. Toto je zostrih zo streamu, ktorý nájdeš v popise. Toto video je pokračovanie série, takže ak si nevidel prvý diel, tak ho nájdeš v popise. Nebudem už ďalej zdržovať, uži si video. Máme si džusík, líči. Choď do dračieho sveta. Ja som mal spravil tú chybu, že ja som spal naposledy, takže ja zase musím 3 dni nespať, alebo ísť niekde nájsť membrány. A to je roguelike dungeon. Super, presne toto som hľadal. A... ideme aj doňho. Dobre, čo teď? Čo by som mohol zrobiť teraz? Môžeme zatvoriť Eden Ring. Nech je sranda. Draka tam, kde patrí. Nabíkam. Ty smrad! Ty čo si spravil? Haló? Môj beacon? Môj beacon! Nie. No dobré, ale ja teraz nemám beacon. Ja musím ísť zabiť vidrov. Dobre. Jak dlho bude trvať zabiť vidra? S týmto. Jeden hit. Dva hity. Dva hity mečom, dva hity lukom. Jak povieš, koľko debris sú? Pozri. Pozri ho. Ďalší. Koľko mám ešte? 10. To je na troch. Let's go. Čau, hoši. Jak tu stoja nastúpení. Jak armáde. Ježiš, kľud, kľud, kľud. Dobre. 4 vitry zabity, 4 nedrstary. A ja môžem ísť domov. Celkom pohodičke si myslím. Urobíme si beacon. Než dám tam speedu. Dám speed 2. Ja som práve dostal úplne dokonalý nápad. Ja mám z bossa takýto oštep, ktorý viem využiť na to, že sa viem fejznúť cez bloky. Dobre, myslím si, že som ready. Mám ich tu strašne veľa tých mauzolej. Zrovna teraz je to tu má, takže... a ja nemôžem spať. Ale tu je jedno. A tu je ďalšie. Tu je ďalšie. Tu je ďalšie. Pomenujem ho Rastislav Sinek, čože je vlastne bratranec hada, ktorého... dávno zabil v tajomnej komnate. Rastislav Sinek. Ty svinia! No a pomocou tohto oštepu by som sa teoreticky vedel dostať dovnútra. Prečo to nefunguje? Možno tam za tým nie sú bloky? Dread goal, OK. Oni sa spawnujú aj vonku. Dobre, to je cool. Cez ten strom mi ukazuje partikly. Hej, viem sa fejznúť úplne v pohodičke. Cez toto mi partikly neukazuje. Ničí to. Ja to viem proste zničiť, aha. Ja som bol v tom, že tie bloky sa ničiť nedajú. No dobré. Dobre. Super, tu sú pozostatky dračej forge. Drestal mob spawner. Dobre, dosť. Cool, chlapci, čo tu máme? T-
zupełnie nie jak ten Predatory Dungeon, że sobie możemy otoczyć chrbtem, tu mi tak jako, że padają z rdzieczka. Dobra, czy to jest 17 attack damage i jest z niego mecz, hej? To jest dosyć cool. Gdzie sa tu wszyscy beriecie? Toto wszystko si nahadzę domov. To mi ušetri trošku kraftenia. Silver ingot, nejaký lat, witherbone. Uzlaté jablko. Sea serpent fang. To je reálne pomerne dobrý loot. Prostor leda. Tu máš loot vlastne zo všetkých mobov z toho módu. Kosti. Zlato. Nejaká ďalšia koža. Spawner zničíme. To je hauko. To je veľký hauko. Odkiaľ? Zo schodov idú. Dobre. Ešte šardy. Ty kokos, to je armáda. Dobre. Ale spomalte, koľko vás ide. Dobre, toto všetko rýchlo si vyhážem. Viem, že som tam dole veci, čo nechcem. Čo je toto? Troll task. Toto skopem. Manuskripty. Dračia krv, to je super. Akože loot je odtiaľto výborný. Wow, Iron Dragon Armor. To je dosť dobré, kámo, to je fakt dobrý loot. Najlepšie sa tieto meče, čo dáva 17 damage. Potom sa čudujem, čo mi toľko uberá. Klid, mámo. Ty kokos, až sa mňa rozbehol, hovko. Ten je úplne naspeedovaný. No jasné, podľa, jak beží. On je reálne scary. Chceme si ho hitnúť. Dragon's Breath, halo? To je náhodou celkom cool. Ty kokos, to je veľké. Bezol 60. No jasné, toto je nastavené ako niečo, čo absolútne sa ničiť nedá, čímkoľvek. Aj toto je stále nastavené, ale tieto briky nie. Ježiš, tu majú chybu v tom móde. To je dosť unlucky. No jasné, to už je koniec. No dobré, tak to bolo. Myslel som, že to okašlem tým, že sa cesto fejznem a nakoniec som to okašľal tým, že proste v móde je chyba. No nevedí. Idem do ďalšieho. On to má byť aj určitý portál do inej dimenzie, len to nie je spravené. No práve. Tam je ten problém, že ten mod je, povedzme, rozpracovaný už strašne dlho. No dobre, tak teraz ideme cez skoro hlavný vchod. To si skopem, lebo mi to tu zavadzia. Toto ide hneď preč. A ideme ďalej. Ježiš, jak som sa ozval. Fuj, to je pavúk. Tento hauko je cool, ale podľa, aký je doničený z bokov. Veľmi pekný hauko. Oni sú rôznych veľkostí, ale ten predtým bol väčší.
Super je tak animácia spawnovania, že mi proste vyjde zo spodu. Nič dobré, koniec, už to nebudem tuto. Vidíš, ten to je väčší než potom predtým. Dobrá, ale odkiaľ chodíte? Odtiaľ to. Ten pavok je nechutný, ty vole. Nevidím. Dobre, vyhádžem sa. To je dobrá ľudčestka. Ďalší Iron Dračí armor. To je cool. Dobre. Uj, ty kokos, to je nechutné. To je oteľ, ja sa chcem potrať. Ešte raz. Pozri na neho, ty vole. To je ešte škarečí ako Mirmex, kámo. To je ešte škarečí ako Mirmex, za to som si nemyslel, že niečo také existuje. Ďalšia Dragon Blood. Spawner na haukov. Keď by sa dali otočiť, ochočiť. Fuj. Poď preč, Zagan. Fuj, tento bol ešte aj veľký. Ty predtým boli menší, ten bol tam tak obrovský. Ďalší dračí armor. Tam tie čestky, že jeden papír, tuto dva eše. Nice. No, táto Dragonforge zase, ty kokos, to obrovské. Kosti, safír a papier. A nejaké masko. Dobre, toto si skopnem znovu. A vďaka tomuto si môžeme už teraz doma postaviť Dragonforge, takže... To je super. Keď by som našiel ešte Lightningovo. Dobre, z tohto mi asi stačilo. Máme ďalšiu noc. Teoreticky najbližšiu, ale nie teoreticky, určite najbližšiu noc by mala byť Phantomy. Miniem od teba všetky posledné zárobky. Áno! Let's go! Sa mi páči, že som to získal až teraz, keď už idem vlastne spať. Alebo teda, keď už som nespal 3 noci a už reálne teraz budem mať v noci fantomov. Ale áno, mám toto. Nechám si tu Waystone. Takto. Dobre, domov. No ideme kraftiť vo veľkom. Potrebujeme v prvom rade Reinforced Echo Shard. Ten sa krafti takto. Myslím, že mi chýbajú tieto veci z toho Wardena, tie ďalšie nemám. Aha, tu mám ten Alchemist Table, no nevadí. Som zbytočne kraftil nový. Dobre, máme Reinforced Echo Shard, ktorý keď dáme do Smithing Table, tak chceme upgradenúť čapicu na Warden čapicu a vďaka nej už teraz nedostávam Darkness. Môžeme ísť do Ancient City. A teraz áno, zrovna som spustil tú vec. A vidíš, nemám Darkness. Teraz zoberieme srdce z Wardena. A aktivujeme portál do ďalšej dimenzie.
Dobra. Możemy iść na to. To są straszne scary zwłoki. Au. Dobra, są w ďalšej dimenzii. Sú to nejaké vardenovské príšery. Dobre, vezme si questy určite. The other side. Craft a warden helmet. 10 levelov, dobré. Mám vázičku. Položíme vázu. Iba týto sme radi. To je škoda, že mi tohto nedalo. Že mi z neho nedalo quest, lebo ja už som ho raz zabil. Ale nedalo mi ten quest, no. Mám strašne veľa strenček, takže jedno si kľudne takto lupnem. No jasné, už je tu. Lupneme stren dvojku. Na minútu a pol. Warden 500 HP. Ty kokos, to bolo strašne rýchle. Dobre, za teba je questík. Tí sú vybavení. Teraz, ak z nich mám tie kosti, tak ja viem... Počkaj, zoberiem si svoju elytru. A viem z toho spraviť toto. Do toho elytru. Soul elytra, dobre. Nice, a teraz tam má ešte aj 3 armor. Ja si na to hodím Unbreaking 3 Mending. Dobre, hodím tam tento Unbreaking, na to hodím Mending. Hodím si to na tento slot. Je tam. A zvyšlo mi to predsa len ten armor cool. Vezme si ešte quest reward. 5 levelov, super, a za teba je čo ďalších 5 levelov. Ale už je tu boost without rackets? To jak sa robí? Press left control to boost. What? Left control. Stlačam left control. Necítim, že by ma to boostovalo. Občas to zmizne teda, ale určite ma to neboostuje. Toto je asi ono. To bude ono, jo, to je ono, stopra. By som vyskúšal nájsť tých mobov. No tohto. Let's go, čau. Ten sa moc nebránil, no. Som čakal, že aspoň zautočil. No, pekne, ďalší warden. Si vezmem quest za tohto teda. Ja som nemal tú strandku, to preto som ho tak dlho zabíjal. No dobré, som tu. Vázy. Potrebujem z týchto váz spawnu nového stalkera. Lebo toho prvého som zabil a ne... Á, super, let's go. Čau, fešák. Vybavený. Aže boss. Dobre, questík. Vezmeme si za neho ďalších 5 levelov, super. Ďalší. Dávaj. Dobre, vyberáme čestky. Ono podľa mňa není zlý nápad, no aj takto chytiť sekeru. A takto to, že celé vybrakovať. Lebo však, čo z toho by som reálne nepotreboval? Veľa vecí, ale... To mi než nenapadlo, dám si poušlenú vlak. Nejdem ich ničiť, ale otvárať. Možno tu nájdeme nejakú dobrú zbraň, keď mám ten poušlenú vlak. TNTček dosť, možno využijem na debris, aj keď neviem. Či mi už bude na niečo potrebný. Ďalší stalker, čau. To je dosť diamantov. Je tu Shrieker? Je tu Shrieker, jasne, že to je Shrieker. Ale to je Warden. Strength nemám, nevadí. Dám ho aj bez. Čo je rýchlejší, lukom? Určite. Určite je to rýchlejší lukom, jak tým mečom. OK, dobre vedieť. Začal by som vázami. Poničím všetky vázy. Tak tu je ešte toto.
cook transmitter, nice. Sice ho nevyužijem, lebo mám proste simple storage mode, ale... Je dobre to mať, je dobre to mať. Au, bob, čo? Kľud, kamoš. Najhoršie, že ho nepočujem ani strieľať, akože než vystrelí. Nepočujem ho nabiť. Teraz som zrovna počul nabiť, okej. Okay. Dobre teda, tak na to si dám pozor. Diablo, let's go. Ďalší kopec diamantov. Dobre, predsa sú tu v trošku také prekernej situácii, ak po mne ide ďalší Diablo, ale... Ďalší. Ježiš, tých diamantov tu je požehnanie. Au, au. Teraz dostanem hit. Pre ešte jeden hit teraz takenem a pôjdem preč. Tam už nie sú ďalšie diamanty tuto, hej? Sú čo, goldy, irony, vázy. Dobre, utekám preč, aby ma nezabil. Výborne. Ty si sa kedy stihol spavnúť, kamarát? No, kde si ty smrad? Tu si. Oťa, to si mi robí zle? Oťa to? To sa robí? Až za to. Čau! No. Netherite-ový chestplate, ten najviac rozbitý. Páči sa? Či nie? Enchanted, aha! Chestplate, fire protection. Dobre, mám pre teba enchantovaný netherite-ový chestplate. Ty zomri a ty si toto vezmi. Vzal to? Jo, vzal to, let's go! Owner's Vortex, ciao! Prečo som nemám quest? Dropl enchantovanú knihu, let's go. Endvale. Dobre, chápem. Endvale enchant je na to, aby som sa vedel pozrieť Endermanovi do očí. To chápem. Na čo je ale Endvale potion? Ja ho viem dať sadnúť, buď behať. Alebo sadnúť, ježiš, to je zlaté. No dobré, ja ale odtiaľ to idem. Kade ľahšie. A môžem sa vyspať, lebo už fantomu nepotrebujem. Let's go. Dám si na čepicu Endvale, aby sa nepovedalo, že by som spravil novú Dragonforgeu. Takto, Ice Core. Tak, a ja potrebujem Stone Bricky. Raz, dva, tri. Čo mi chýba? Čo mám málo? Blokov scale-ov. Tak toto spraví? Spraví to, let's go. Dáme to trošku ďalej od toho. Táto vec z toho krabieho bossa funguje tak, že ja mám zvýšený reach, takže ja keď zoberám nejaký normálny blok, čo mám rýchlo zničiť, tak ja mám na takúto diaľku pokladať bloky, hej, čože strašne cool. Problémom je tým, ale že sa nemení, že to je len vlastne na ničenie blokov a stávanie blokov. Som sa preklikol. Dobre. Dovnútra srdce. Aperture. A máme celú dračiu forgeu. Podľa mňa nie je zlý nápad ísť zabíjať lightning drakov na to, aby som si spravil aj lightningovú. Ale zatiaľ to teda nechám tak, jak to je. Stále by som niečo robil. Eden ring, že by som išiel zbierať veci na neho? Jo. Máme vypečený koper, super. Dobre. Blocks of Amethyst. Amethyst Cluster. No dobre, tak musím nájsť. Toto není vôbec zlé. Inflicts weakness to all nearby hostiles when held. To môžem nosiť so sebou. Dobre, idem do jaskyne. Tvorím si mapku a máme Amethyst Cluster. Fú, dosť ďaleko. Teraz potrebujem Silk Touch, na to mám Chrome Patch. Dobre, 4 Amethyst Clustery, bloky, dobre. Dobre, portnem sa domov. Vyspím sa. Postavím to len tak v strede ničoho, napríklad tu.
Nastawia sa to takto. Toto není presný stred, no nevadí. Už som začal, tak už budem pokračovať. Kde je moje honey bloky. Tak. To nikto neuvidí pod tým. Dobre. Najprv toto. No už double klikuje, tá myška to ma hnevá. Práve tlačítko mi double klikuje. Idem takto. Sem gold block. A toto, ak sa nemýlim. No neviem, či to ide sem alebo sem. Budeme veriť tomu, že to ide na tieto. Dobre, toto všetko vaxnem. Teraz, keď to zapálim. Yes, funguje to. Je to tu, som v Eden Ringu. Portál sa mi akože vygeneroval úplne random. Len tak nikde, v strede ničoho. Ale... ja teda letím. Jakože ale nemôžem nič povedať, tie biomy sú tu veľmi pekné. Tento biom zatiaľ vyzerá veľmi pekne. Pozri sa na to. Ďalšia vec, že šedri s tým celkom nespolupracujú, teraz pozerám. Pretože so šedrami to vyzerá akože takto, hej, klasika, jak proste keby to bolo v oblakoch. Pointou ale tohto je, že ono to je vo vesmíre. A tu je planeta. Celý tento... celá táto dimenzia sa volá Eden Ring preto, pretože to je planeta Eden a toto všetko naokolo je len ring. Toto všetko, čo sú tieto ostrovčeky a všetky biomy, čo sú navokol, to je len prstenec okolo tej planety. Čož vyzerá strašne pekne, vyzerá to super. Problémom ale je za prvé, že to teda nemá žiadnych bossov, žiadne štruktúry, žiaden loot, takže zatiaľ sú to len biomy a to je celkom zbytočné. A ďalší problém teda je, že to nespolupracuje so šedrami, takže to stráca ten krásny efekt, no. Lebo chápeš, teraz to vôbec nevyzerá rovnako. No dobré, není tu ďalej čo robiť, takže ja sa v rýchlosti len portnem domov. Toto by som mohol skúsiť, XP book. Potrebujem kryštalizovaný lapis, z toho budem potrebovať veľa. Takže... necháme to zatiaľ na 16, hej? Dobre, vytvoríme si XP Book 1. Z toho chceme rovnosť pre XP Book 2. Nemám Netherite ingot. Ako povieš, rýchlo si ho vycraftím. To je výhoda presne tohto spojeného inventáru, že všetky čestky mám v jednom. Takže krásne môžem rovno vycraftiť XP Book 2. A z toho vycraftiť XP Book 3, pretože Nether Staru mám. Takže za to by som mal teraz dostať quest. Super. Čo z tehmba mám? Levely, dobré. A teraz potrebujem XP Conduit a XP Saver. XP Conduit máme. A teraz ešte chcem XP Saver. Ten sa kraftí takto. Super. Toto si dám teda ako náhrdelník. Toto si dám ako prsteň. Kde sú prstene? Tu sú prstene. A mám splnené... opa. A mám splnené ďalšie questy, z ktorých sú levely. Dobre, a ja v rýchlosti do tej XP book rovno naháďam tých 69 levelov. 69 level stored, hej. Prečo mám 50 levelov? Ja už chápem. Chápem. Rozmýšľam, že spravím ešte jednu. Prečo nie, že? Tak spravím novú. XP book 1. Z toho chcem spraviť XP book 2. A z toho chcem spraviť XP book 3. Dobre, a do toho keď naháďam mojich 50 levelov... tak teraz ten 50 zo 69. Mám veľa levelov teraz vo sebou. Vyspinkám sa a na dneska to teda necháme tak, jak to je. Dobre, ja ti teda ďakujem, že si pozrel tento dnešný stream. Maj sa pekne, vidíme sa u ďalšieho a zatiaľ čau.